Čaute pozerači, dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa hlásim s pravidelným reportom. Dneska máme 23. júna, meniny oslavuje Sidonia, čiže babka, všetko najlepšie, ja ti dneska zavolám, ale veľa zdravia, šťastia všetkým Sidoniam. Taktiež dneska máme Medzinárodný deň detských dediniek SOS. Je to vlastne deň, kedy sa pripomínajú tieto dedinky verejnosti a sú to vlastne organizácie, ktoré pomáhajú týraným deťom alebo nejakým celkovo, keď už tak, rodinám, ktoré majú nejaké problémy a nevedia ich vyriešiť, ale pomáhajú im ľudia z týchto dediniek v úvodzovkách. Ďalej máme OSN deň verejnej služby, kedy sa dávajú ocenenia pracovníkom verejnej služby za ich prácu, ale nie je to len tak, že robím vo verejnej službe, tu máš ocenenie. Nie, je to za určité obdobie a za určité veci, ktoré ten človek spravil, až spravil niečo výnimočné, hej. Takže tak, a ešte máme dneska Svetový deň hádzanej, čiže všetkým hádzanárom, či už takým alebo športovým, prajeme pekný deň a nech si dneska zahádžu troška, keď už oslavujú. Dneska bude krásny deň, zase budú výpečky a slnečko bude svietiť. Ja ešte dneska mám robotu doma, čiže musím ísť rýchlo domov, zuba ešte a poobiť, čo to jeba. Čiže majte pekný deň a do pozretia.